Vôňou jary voňajú široké ulice Starej Pazovej a do nedeľného rána sa zobúdza mladosť. Je veľkonočná, zadaždená nedeľa a obyvatelia vychádzajú z kostola. Všimnime si ich oblečenie. Tak ako reč a zvyky, tak i kroje odolávajú u našich krajanov v Juhoslávii už takmer 200 rokov náporu prostredia i módy, odčias ich osídlenia na Dolnej zemi. Keď pôjdeme se pazovať, dáme sa s neobyčajnou láskou a životnosťou zachovávajú odkazy svojich predkov nielen tu v Srieme, ale i v Báčke, Banáte a iných miestach Juhoslávie. Bohatá farebnosť i ľúbivý tvar pazovského kroja vzbudzuje obdiv a uznanie u každého návštevníka. A Našincovi príde nevdojak ľúto, že u nás sa kroje i zvyky v súčasnosti vytrácajú ako si rýchle do nenávratna. Keď svitne veľkonočné ráno, pondelok, pozornosť sa sústredí na oblievačky. Svojráz tohto veľkonočného zvyku v Starej Pazovej je zrejmý. Chlapci chodia vždy v skupine a nikdy bez harmoniky. So spevom, s ustáleným rituálom. Tu sa dievčence neschovávajú, naopak chlapcov čakajú. Samotný akt oblievania sa dodržiava v prísnych medziach symbolicky. Možno preto, že Pazovčania nemajú potok ani rybník a Dunaj, ten je ďaleko. A pekne, áno, čakaj, pán Macer. Susedovej, naši susedovej, kamarátke moje. Naši susedovej, kamarátke moje. Mali, postavil Kučerák dajte. Daj mu ročí, dělce. Dúfajme, že sa tento krásny zvyk v Starej Pazovej ešte udrží. Že ešte dlho budú dievčence na Veľkú noc budiť melódie harmoník a spevy mládencov.